Naše zariadenie Nemocnica Zelený sen si už na začiatku a takisto v tom pokračuje stanovila vysoké nároky na hygienu a čistotu nášho zariadenia. Práve Scandy bola tá spoločnosť, ktorá nám dokázala zabezpečiť všetky atribúty čistiacej techniky, hygienického režimu, aby sme toto naše prostredie Nemocnice Zelený sen dokázali udržiavať v veľmi dobrom stave. Spoločnosť Scandy je súkromná spoločnosť s ručením obmedzeným. Vznikli sme v roku 1997. Myšlienka bola ponúknuť klientom z oblasti priemyslu produkty vhodné na čistenie. Medzi časom, ako doba išla, klienti sa začali zaujímať aj o ďalšie produkty, čiže naše portfólio sa rozširovalo. Okrem produktov pre priemyselné čistenie sme pribrali produkty pre profesionálnu hygienu, čiže všetko, čo súvisí s umývaním, utieraním rúk, dezinfekciou pokožky, prostredia. K tomu sa nabalovali postupne čistiace prostriedky, ochranné pracovné pomôcky, upratovacie náradie a profesionálna chémia. Spoločnosť Neuromotor ako predajca prémiových značiek automobilov nerobí žiadne kompromisy pri poskytovaní služieb. V tomto prípade kvalita produktov hrá jednoznačný príjm a veľkým spôsobom nám uľahčuje našu činnosť. Môžem povedať, že v súčasnosti sme najsilnejším strategickým partnerom značky Tork na Slovensku, čo je brand name švédskeho koncernu Svenska celulóza akciebolag pre tzv. Hygienu after home. To znamená, našimi zákazníkmi sú firmy z oblasti priemyslu, ako automobilky, veľké hotely, administratíva, privátne zdravotnícke zariadenia, školstvo, ale takisto aj malí súkromní klienti. Sme výrobná firma, ktorá sa zaoberá hlavne výrobou foriem ako kýl. Ako klasická strojárenská výroba používa sa pri výrobe chladiaca emulzia, rôzne mazivá. Mali sme tu handry, ktoré sme používali. Vyšlo nám to ekonomicky výhodnejšie, tieto papierové utierky. Čo sa týka profesionálnej čistiacej chémie, získali sme zastúpenie pre nemeckého výrobcu Dr. Schnell, čo je značka, ktorá produkuje produkty pre vyslovene profesionálne nasadenie. Výhody tej operatívy sú v prvom rade v našej flexibilite, ktorá vyplýva z toho, že naše skladové zásoby sú vo veľkom objeme a dokážeme toho zákazníka uspokojiť v časovom limite 48 hodín v rámci celého Slovenska. Náš obchodný tím je schopný tým pádom obslúžiť zákazníka priamo na mieste. Všetky dodávky prebiehajú veľmi promptne. Určite by som ich doporučila aj ostatným podobným zariadeniam.